Prosíme vás, vypnite si vaše mobilné telefóny, kardiostimulátory a vákuové pompy. Žuvačky umiestnite na spodnú stranu vašich sedadiel. Nikdy neviete, kedy môžete byť v zábere. O necelých 5 minút začíname. Všetkým týmto krásnym ľuďom, ktorí už rok priblížujú súčasnú hudbu súčasnej mladej generácii. Máme svoj svet, kde nepustíme hostí, jak čo, jak mafia. Prítulní nekúšu, necikajú na koberec a sú vďační za každé pohľadenie za uškom. A kdo by to řekl, vyhrála zkušená Eva Farná. Chcel by som poďakovať samozrejme všetkým tým, ktorým toto tiež patrí, lebo nestačí spievať, ale treba aj niečo spievať. My sme vydali teraz 3. album a veľmi sa tešíme, že už je na pultoch, takže prajem vám všetko dobré. Slovensku historickému úspěchu přechodu na euro a samozřejmě taky historickému úspěchu postupu na mistrovství světa ve fotbale. It's not